etapy závodu 500 km slovenských. Oficjalny štart. Tá pestrosť modelovej naozaj taktiež aj krajín, z ktorých auta pochádzajú. Máme tu celosvetovú úrovni. A to Alfa Romeo 630 nakoľko všetky prejazdové kontroly a všetky časové kontroly. Strategové ponúka naozaj pri najvyššom pravidlu spracovania. Very good feeling. Yeah, good. The car looks good, the crew looks good. Good luck on the road. Tak, ako nám Majko povedal, auto vlastne celé 2 roky a toto je práve on. Vo svojej garáži a každé jedno je unikátne, nielen kvôli svojej farebnej kombinácii, ale keď si všimnete aj tie nádherné koleso 377. Tie závodný stroj z produkcie Podšegrinskej Tatrovky. Štátový číslo 45, to má závodnú špecifikáciu, začal na 50. Majiteľov sa podarilo skúpiť v 60. rokoch kompaktnú fabriku, značka Packard model 110 roku. A táto Bugatka je niekoľkonásobným účastníkom závodu 500 km Slovenska. Máme ďalšiu posádku z Francúzska, ktorá prišla po svojej lese. Cesta jej trvala okolo 12 hodín na tomto krásnom javu. Najvýkonnejší vozidlo má ktorý ultimátny závodný špeciál a za ním kde sú zástupci za firmy Autoservice, tak pokračujú na prejazdovú kontrolu v Kežmarku. Už v krásnej modrej farbe legendárny kamión Škoda Felicia. Zaujímavosťou je, že Felicia doteraz vozidla odkrytú automobilky. Automobilka Škoda tu má aj svojho zástupcu, kde ho vozidla z Susnice.
Porsche 356 je motor usadený vzadu. Jedná sa o automobilky Tatra model 603, krásne motorečníka 500 km slovenských, už budú na trati a budú si užívať to, na čo boli stojí vyrobené. keďže Porsche nedisponovalo lacnejším modelom, a tak sa automobilka Porsche rozhodla posadiť šasy motorom zo svojho predchodcu z modelu 356, ktorý sme mali. Toto karoserské prevedenie je veľmi obľúbené u zberateľov a šoférov, ktorý sa uskutočňoval exkluzívnou značkou, ktorá je v tomto ročníku 500 km slovenských v rámci štartovej listiny, je so štartovým číslom 115 na svojím dizajnom, to poskytoval ozaj je najrodičnejšie, že tieto spojenia európskeho dizajnu a americkej mechanizácie boli veľmi populárne. Máme tu aj zástupcu značky Porsche. Bežia na našej štartovacej rampe, pripravené na štart do prvej etapy. Je to naozaj jedna z najikonickejších vozidiel, ktoré kedy vznikli, nádherný dizajn moderného Mercedesu, vďaka ktorému sa Mercedes veľmi reinkarnoval po vojne a zaradil sa na mapu svetového automobilizmu v tých najlepšom svetu. Takto vyzerá Grand Tourer, čiže športové vozidlo určite na dlhé cesty, na Seratusu. Podporné vozidla štartovej listiny 500 km